Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na poslednej a už poslednej stránke, ktorou je vlastne pekné ruska.sk, ktoré si tiež nájdete pod videom, odkaz na túto konkrétnu stránku aj s kontaktnými údajmi, aj keď mi už nadávali z jednej stránky, kde tiež predávajú ruska, že aby som kontaktné údaje ako telefón a číslo vymazal. Máte tu vlastne tie rúška, dezinfekciu, čiapky a rukavice, rýchlotest, respirátory, potraviny, textil. Máte tu takéto krásne farebné rúška so slovenským znakom. Alebo takéto biele, tie so znakmi. Alebo takéto klasické čierne rúško so slovenským znakom. Alebo pre každé dieťa takéto s postavičkami, ako je Labková patrola, Frozen, Hello Kitty, Mickey Mouse, Mimony. Alebo takéto presvitné rúško, maska na tvár, tiež dobrá vec. Teraz od prvého vlastne sú zase nové opatrenia. Zákazu hromadné podujatia a rúška sa musia už nosiť aj vonku. Nielen vnútri. Takže je to celé zle. Zadarmo mi nikto rúško nedá za video. Tak preto už skončím s natáčaním stránok, keďže z toho nič nemám. A už sa ľudia aj vlastne mi písali, že si to neprajú niektorí. A aj to, že zverejňujem vlastne telefónne čísla a e-mail. Máte tu aj takýto ochranný štít na tvár. To je tiež dobrá vec, lebo to chráni celú tvár. Len takú vec vám nikto zadarmo nedá. Boli aj súťaže o to, aj o rúška jednorazové, ale som nevyhral. Teda vyhral som, len mi to neposlali alebo nedoslo. Tá súťaž bola veľmi, veľmi dávno. Pred niekoľkými mesiacmi. Majú tu fakt zaujímavé rúška. Ten štít nemá chybu, alebo toto rúsko. Ja vám určite odporúčam kliknúť na odkaz link, ktorý nájdete pod týmto videom. Máte tu aj potraviny, ťapky a rukavice, respirátory, ťapky a rukavice. Tuto máte respirátory, ochranné. Potraviny tu máte. Pekárske výrobky. Nápoje. Všelijaké dobré nápoje. Trvanlivé potraviny. Máte tu fakt úplne všetko. Mliečne výrobky. Konzervy, polievky, drogeria, dokonca pre psov, granule, dezinfekcie, dezinfekcia na ruky a na iné veci. Tak vám určite odporúčam kliknúť na stránku pekneruska.sk, ktorú nájdete aj pod týmto videom. Aj keď ja z tohto videa nemám nič a zadarmo mi nikto rúško alebo štít neposle. Ale aj tak vám ďakujem. A už definitívne prestanem natáčať takéto videá, keď z toho fakt nič nemám a už mi málo kedy ľudia odpíšu. Odpovedajú vlastne na takéto video. A zadarmo mi nikto nič nedá, aj teraz mi poslali z jednej stránky, čo som natáčal ako 10% kupón na zľavu, aj keď ja si nemám za čo kúpiť niečo, nemám peniaze, keďže som dobrovoľne nezamestnaný. Takže asi toľko, tak vám ďakujem, že sledujete môj YouTube kanál a nech sa vám darí a prajem všetko dobre. Ahojte, čaute.